Yeah, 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 yeah. Grimaso, piče. Saga pograđuje v mom živote, najdi subjebu reper keri sedile na svom kokote. Kontrafakt vidje ešte tento rok, keri će spôsobí na duši nekompromisný šok. Yeah, reči je málo, ale repu veľa. Tvoj tatko rekrstuje život, to je moja celá. Viem presne čo potrebuje moja klientela. V každom meste zanecháva svoje kusy tela. Mám ešte veľa rimov, kere vyjdu z mojho pera. Toto je murdar era, kera je už v iných sférach. Yeah, a degra brachu, ten je pre mňa malý. Som bez ľutosti, môj hardcore rap sa valí. Som stokár z ulice, som stále dole. Tužím po úspechu, ako sa dostať z dola hore. Tvoj tatko rekord z Bangoro, toto je správny vzorec. Saga pokračuje, aby som skapal, toto není konec. Piče! Shaggy! Na nej Zavřen dvere! Nechcem být rušený! Susedia odpovědí a půjčení!